pamätáte si jedného z Nestora maďarskej gajdovskej hudby Pála Ištvana, úžasného uja s púzami, ktorý tu hrával, pozdravuje toto podujatie a poslal dvoch o niečo mladších. Akoč Gergely a Zoli Juhás z Budapešti. Takže naši maďarskí priatelia. Máš taký mladší Pekný večer všetkým, jó estét kívánok. Kto by nerozumel po slovensky, tak ma po maďarsky povie. Pista báči, fakt pozdravuje každých, všetkých. A bol by aj príšne, len teraz táto taká fujavica bola v Maďarsku, teraz v predošlých dňoch. Bojí sa, 93 rokov má, ešte by vám aj zahral, ale vám odkazuje, že príďte vy do Maďarska, tam vám zahraje. Zahrajeme vám gajdovské piesne tam z toho okolia, kde Pista báči býva, z maďarského aj slovenského pojiklia. Budú tam aj slovenské gajdovské piesne, aj maďarské, ale ja si myslím, že to je v nerozoznaní podobné tam v tých končinách.